Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundeluka. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Ty, výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 9. Ty, výborne. 1 plus 1? 9. Ty, No, a výborne. oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? To furky. no. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti. 100 plus 100? Zidane. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? To furky. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 13 000 korun. A 5 eur? 105. 150 ty. No, čo on vie. A 10 eur? 10 eur. Zidane. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? Zidane. No, ideme tak. 5 eur je koľko? 9. A 10 eur? 9 korun. Nie. Dobre, 300. Ale, 300. ale keď sú nemecké eurá, 9. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? To furky. Zidane. To furky. Zidane. 30, nie? Si 30. No. No dobre, a teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Zidane. Ty, výborne. Kaplan. Dobre, a poď tu prečítať. toto mu prečítaj. Tu prečítaš pánu policajtovi. A hovorím, 2 týždne bude vo správu Čítaj, pasíru. čo tu je napísané. Zidane. Zidane. Jak? Motorku.